Pomocou tohoto jednoduchého systému vám ukážem, ako viete pochopiť obchod, marketing alebo čokoľvek iné v živote a pri najhoršom to viete rozobrať a vedieť opraviť. Tak sa poďme na to rovno pozrieť. Sú to princípy systému. Rovno pred sebou už vidíte jeden systém a je zložený z 4 komponentov alebo 4 častí a prostredia. V jednoduchosti vysvetlíme, čo každý robí. To najpodstatnejšie aktuálne pre vás je prostredie. Prostredie je špecifická vec. A kvôli tomu, že vlastne ono má určité vplyvy na celý systém, ktoré neviete vy zmeniť alebo nejako opraviť. Viete ich jedine vymeniť. To znamená, že napríklad ak sa nachádzate v nejakej krajine, povedzme v Česku, tak máte určité pravidlá, zákony, podnebie, ktoré neviete zmeniť, neviete ho upraviť. Ale viete zmeniť podmienky toho prostredia tým, že ho zmeníte. Napríklad, že sa presťahujete. Hej, presťahujem sa z Česka do Slovenska a zmenil som si zákony a zmenil som vlastne veci, čo ideálne vyhovujú môjmu systému. Následne máte vstup. To sú nejaké vstupné informácie, ingrediencie, materiály, čokoľvek, čo vlastne dávate do tohto systému. Proces je vlastne čokoľvek, čo robíte. Hej, či už je to miešanie kávy, čo si ukážeme v ďalšom procese, je to marketing, je to obchod a máte tam nejaký proces, ktorý vlastne vykonávate pomocou tých vstupov. Keď kombinujete vstup a nejaký proces, máte výstup alebo nejaký výsledok. A tento výsledok je dobrý, zlý, má nejaké parametre väčšinou a tie parametre si viete skontrolovať, keď vlastne sa pozriete na ten výstup, urobíte nejakú skúšku, chuťovú, vizuálnu, dátovú a vyjde vám spätná väzba a podľa tej, možno uhadnete, viete upraviť vstupné informácie. A týmto vlastne uzavrete celý kruh. Hej? Vysvetlíme si na príkladoch hneď za chvíľočku, ale toto je základný princíp. To znamená, niečo robíte, máte nejaký vstup, nejakú energiu, nejaký dokument, čokoľvek, nejak ho spracovávate určitým štýlom, máte z toho nejaký výsledok, nejakú prácu napríklad. A podľa toho, či si poviete, OK, táto práca je zlá alebo dobrá, pri obidvoch prípadoch máte spätnú väzbu, otačíte celý proces a môžete znovu zmeniť niečo na tom vstupe alebo procese, aby ste dosiahli iný výsledok a znovu viete, či ste urobili dobrú alebo zlú zmenu podľa spätnej väzby. To je základný princíp. Poďme si to ukázať na krátkych príkladoch. Tu je systém, ako pripraviť dobrú kávu. Hneď vidíte, máme tu prostredie zle vybavená kuchyňa. To už nás hneď na štarte dáva na zlú pozíciu a to môže byť napríklad, že máme neumyté poháre, máte starý storek, ktorý nebol dlho vyčistený, nekvalitnú kávu a všetky tieto veci. Hej, nie je dobre vybavená tá kuchyňa. Už na vstupe máme nejaké prísady, povedzme v tomto prípade je tá káva není dobrá, není kvalitná. Čiže nebude tá káva asi dobre chutiť, typujem. Máte nejakú receptúru na tú kávu, niečo, čo ste vyčítali na internete, čo prvý link, čo vám vyskočil. A výstup, keď ste ho ochutnali a dali pani manželke, tak zistíte, že chutí strašne a skoro ju vyplula. Hej? A skoro vám hodila ten hrnček do hlavy. Čiže viete, že tá káva je zlá a máte hneď spätnú väzbu, chuť kávy a to, že máte hrnček v hlave. A následne si poviete, OK, asi nechcem piť celý život zlú kávu, či viete niečo zmeniť. Poviete si, že OK, zlé vybavenie kuchyne asi nezmením tak rýchlo, ale viete zmeniť prísady s tým, že zbehnete ku susedovi po nejakú lepšiu kávu, alebo ak sa vám chce, tak zbehnete do obchodu. Máte kvalitnejšiu nejakú arabickú kávu a následne pozrite si nejaký už lepší link na tú receptúru, že ako to máte pripraviť v tom stroji, možno ho trošku šuchnete a máte dobrú receptúru. Hej, už ste dali aspoň základné body. A zrazu máte výstup priemerný. Hej, už je tá káva dobrá a manželka je spokojná, lebo dostala kávu a máte chuť kávy vynikajúcu. Hej, už si poviete, OK, to mi asi stačí a vlastne systém už netočíte dookola a nemáte ďalšie dáta. Aktuálne viete, aký funguje systém na pripravenie dobrej kávy. Poďme sa pozrieť na ďalší. Možno pre chlapov, trošku blízky, systém motor. Veľmi zjednodušený. V prostredí máme vysokú nadmorskú výšku, lacná benzínka, ktorá bola pod kopcom alebo teda pod horou, čiže máte nekvalitný benzín a je tam veľmi nízka teplota. Hej. Vstup, samozrejme benzín a nejaké ďalšie veci, ktoré zatiaľ necháme úplne jednoduchosti, čiže benzín a proces je spaľovanie, to znamená, máte tam nejaký proces spaľovania v motore, ktorý keď vybuchne, tak vytvára energiu a teda. A výstup je výkon, nejaká energia. Spätná väzba. Cítite na tom športovom aute, že čo si znie zle, nie je to úplne ideálne, že ten zvuk nie je dobrý. A keby máte vlastne jednotku na kontrolu motoru a vidíte tam vlastne pomer vzduchu a benzínu, ktorý sa bežne používa na kontrolu map, tak máte hodnotu 14, vlastne máte pomer paliva 1:14 ku vzduchu. A vidíte, že je mimo, hej? Že proste je buď vysoko, je nízko a poviete si OK, tak treba premapovať mapu, keď sa vrátite niekde domov
Hej? Alebo napríklad viete zmeniť prostredie a vlastne zbehnete z toho kopca dolu a benzín a spaľovanie už sa vlastne vráti do normálu, tým pádom máte povedzme lepší výkon a už zvuk je v poriadku, pomer benzínu a vzduchu je tiež v poriadku a už to auto jazdí tak, ako má. Vyberte to veľmi zjednodušene, ale chápem princíp. Hej, tým pádom viete znovu zmeniť prostredie alebo zmeniť nejakú reakciu na plyn, to už je proste proces. Poďme ďalej. Systém, ako získavať klientov. Čo je proste akvizícia klientov, ktorá je zložená v jednoduchosti z marketingu a obchodu. Hej, poznáte už pravdepodobne z iných videí. Máme to rovno prostredie, ekonomickú situáciu a obdobie roka. Nie je to špecifikované, ale proste musíte s tým rátať vždycky, keď tvoríte akýkoľvek biznis, určite poznáte. Aktuálne tento systém je postavený na platených kampaniách. Obchod aktuálne neriešime, ale princíp určite pochopíte. Vstup máme cieľovú skupinu, proces sú platené kampane a výstup sú klienti. A metrické údaje v kampane. Vstup je cieľová skupina, proces sú platené kampane a výstup máme klientov, spätná väzba sú metriky v kampaniach. Hej, proste cost per lead alebo cena za kontakt, cena za klik, počet klikov a tieto veci, ak to náhodou nepoznáte. A vstup, máme nejakú cieľovú skupinu. Povedzme, že je zlá. Proces, platené kampane, povedzme, že ste dobrí v platených kampaniach a výstup sú, povedzme, klienti, ale nemáte tých úplne ideálnych. A viete to podľa metriky v kampaniach, jednakže máte asi kúsok drahšie kontakty a všeobecne z obchodu vidíte, že napríklad sú tí klienti z iného sektoru, než by ste chceli, alebo z inej cenovej kategórie, než by ste chceli. A škrabete sa na hlave, že prečo to tak je. Týmto princípom to viete znovu analyzovať. Hej? Čiže poďte si vstup. Mám tam nejakú cieľovú skupinu. Asi úplne nerelevantne cieľim na tú cieľovú skupinu. Znamená, nemám tam dobré texty, nemám možno dobré nastavené kampane, alebo ju sám mám zle zadefinovanú. Hej? Tým pádom poďme ju vylepšiť. Poviete si, OK, chceme firmy, ktoré robia 10 miliónov obrat a vyššie, euro napríklad, je to B2B firma a majú produkt a službu, či majú nejaký obchodný tím. Hej, OK, máme lepšiu zadefinovanú cieľovú skupinu a keby chceme byť ešte presnejší, tak dáme k tomu aj sektor, to znamená najmä napríklad financie. Hej? A už máme dobre definovanú cieľovú skupinu v rámci jednoduchosti. A už keď idete na proces platených kampaní, ktorý viete, v ktorom ste dobrí, tak už máte oveľa lepšie výsledky, lebo viete personalizovať a prispôsobiť celý systém platených kampaní, kreatíva, texty, nastavenia kampane, landing page tejto danej cieľovej skupine. A fakt to robí inak veľký rozdiel. A následne máte výstup, to znamená klientov, a už viete, OK, super, možno nám nechodia úplne 10 miliónov a vyššie, ale chodia nám lepšie klienti, povedzme 7, 8, raz nám skočí 14 miliónov, 20 miliónov, ale už sa proste približujete bližšie k tejto danej cieľovej skupine. A spätná väzba, znovu metriky kampani super, mám nižšiu cenu za kontakt, mám kratšie obchodné cykly s klientami v obchode, klienti platia viacej, sú povedzme v obchodnom procese bližšie ku kúpe, nie sú takí studení a všetky tieto veci na seba nabalujú. Hlavne, keď máte dobre nastavené vstupy, procesy a ten výstup už proste bude sám tomu odpovedať. A týmto chcem povedať úplne jednoduchú vec. Ak máte akýkoľvek problém či už v biznise, v marketingu, v obchode, v živote, skúste ho zanalizovať na to, že to je na 90% nejaký systém, ak sa dá tento proces aplikovať, že to má nejaký vstup, nejaký proces a nejaký výstup. A tá spätná väzba je čokoľvek, čo vám proste povie, že či to je dobré alebo zlé. A keď toto navnímate a pochopíte, tak prakticky vás nič nezastaví v biznise, lebo viete, že môžete to opraviť, máte nástroje, máte svoju hlavu, ktorá je určite šikovná, chce proste makať, nemusíte byť ani toľko múdri, lebo vám stačí počet opakovaní a dostatočne veľa času a prídete na ten výsledok. Vždycky obráťte sa na systém, každý problém zdoláte. Či je to marketing, životná situácia alebo biznis. Držím palce. Vidíme sa pri ďalšom videu. S pozdravom, Dominik Žufa z Vision Labu.